Máme tu dva nové produkty od značky Fellow. Sú to poháre, sú to termopoháre, ktoré dokážu teplý nápoj udržať po dobu 3 hodín a studený počas 12 hodín. Je tam keramická výstelka, čiže neoxiduje, tak nemení chute nápoj. A vlastne na čo to slúži, tak na taký, by som povedal, prenos nápoja, ale nie je to ako termoska, ktorá je nejakým spôsobom utesnená, že 100% toto preteká, ale slúži to ako dobrý hrnček. A máme tu ešte potom ruby, toto je roky a toto je ruby, toto je v tvare vínového pohára a toto bolo v tvare takzvaného whisky. A v podstate toto máme 295 ml a tento je 355 ml. V podstate rovnaký, len objem iný a tvar. A ešte ako sa pije, môžeme predviesť. Toto je magnetické, takže celkom pekne to funguje. Takže takto sa zatvára proti obliatiu a veľmi príjemne sa z toho pije, aj na dotyk. Je to fajn, veľmi fajn. Lepšie ako z termosky.